Hazard v Bratislave bude aj naďalej. Po búrlivom rokovaní mestského zastupiteľstva o tom rozhodli mestskí poslanci. Celý deň sa sporili najmä o to, či herne a kasína zregulujú a ponechajú aspoň v hoteloch či nákupných centrách, alebo ich zakážu úplne. Nakoniec však všeobecne záväzné nariadenie neschválili vôbec. Už od skorého rána to bolo pred bratislavským magistrátom, ale aj priamo na rokovaní zastupiteľstva nabité emóciami. Na jednej strane zástupcovia absolútneho zákazu hazardu, na strane druhej zástancovia jeho regulácie. Priestory zaplnili do posledného miesta. Všetci poslanci sa zhodli, že hazardu je v Bratislave veľa. Chaotický a emotívny priebeh zastupiteľstva však počiarkovali hádky, či hazard úplne zakázať, tak ako ho požadovala petícia, alebo ho výrazne zregulovať. A ja to úplne na vás, Pakáš Albáncov, Lotvá, Kukane, Vito, Pivnice, na niečo všetko nelegálne herne, a kto je v tom dobre zadaril? Nikto mi nerozpráva, že cestovný ruch sa nám potom zlepší, vďaka tomu, že máme mega kasíno. Poslanci mali nakoniec na výber, či rozdelia hlasovanie o VZN-ku na 4 časti a budú môcť rozhodovať, v ktorých budovách hazard zostane, alebo zahlasujú za to, že o nariadení budú hlasovať ako o celkovom zákaze. Rozhodli sa pre druhú možnosť. Presne 12 hodín trvalo, kým sa bratislavskí mestskí poslanci dohodli a rozhodli. Kontroverzné všeobecné záväzné nariadenie schválené nebolo. Bola 136 tisíc ľudí, bola spláchnutá do záchodu a títo ľudia boli vysmiatí a bolo im napluté do tváre. Som z toho neskutočne sklamaný. Tí istí poslanci, ktorí pred dvomi týždňami zdvihli na to ruku, teraz hlasovali úplne inak. To celé si môže pripísať sám sebe. Tým, že nám nebolo umožnené hlasovať o každom jednom bode zvlášť, jednoducho, bohužiaľ. Primátor svojou manipuláciou dosiahol to, čo dosiahnuť chcel. Hazard je voľný. Fuj. My sme každoročne zaviazaní medzi sebou nezvyšovať počet prevádzok a v tomto naozaj budeme aj pokračovať. A v prípade, že teda pristúpi sa k nejakej rozumnej regulácii, určite veľmi radi budeme spolupracovať s mestom v tejto otázke. Z Bratislavy Samuel Migál, Televízia JOJ.